Možno sa niektorí z vás zamýšľajú, prečo SNS nominuje takýchto exotov na pozície ministrov. Preto chceme požiadať pani prezidentku, aby využila všetky svoje kompetencie a zastavila ich. Ako ste počuli, prezidentka nevymenuje Rudolfa Huliaka za ministra životného prostredia. Informovala o tom jej kancelária. K jeho nominácii ako jedinej má ústavnoprávne dôvody. Nech sa páči, príjmite svoje miesto. Ďakujem pekne. Zdravím vás. Dobrý. Prepáčte. Nič sa nestalo. A prečo ste vlastne meškali? Úplne úprimne, ja som zabudol. Tak sa nám snažia pomáhať. Píšu nám list. Ja to nedokážem povedať. Do prdele. 19. Can I go one time? Next time? Yeah? Live? Oh no. It's live. Okay, so Vďaka tomu, že ten spis sa objavil, tak vyšlo najavo, že ste slúbili donášať EŠTB na svojich dvoch priateľov. Na výsluchu, keď ste to prehlásenie dostali k dispozícii, tak ste povedali, že ste ho podpísali aj s tými menami priateľov. Niečo som im podpisoval, to je absolútne pravda. No je to 42 rokov. Že polovníci zastrelia ročne ďaleko viac ľudí, než medvede zabili za celú existenciu, odkedy máme dokumentovanú prírodu. Dokedy budú medvede zabíjať ľudí? Má ich byť viac ako ľudí? Nezmyselná otázka. Medvede nezabíjajú ľudí, sú to vegetariáni. A čo je lepšie, ako si dať koktail aj cez deň po obede? A čo je lepšie, dať si koktail cez obed a nikto nevie, že pijete alkohol? Práve preto je vodka úžasná. Ak sa chcete dobre opiť, iba pite dobrý kvalitný alkohol a na druhý deň ste svieži. Sme toho živým dôkazom. Pozrite sa, menšinová vláda je menšinová. To znamená, že má v parlamente menšinu. My celý čas hovoríme, a preto som prekvapený, že niekoho to prekvapuje, že menšinová vláda dnes nemala v parlamente väčšinu. Som prekvapený, že to niekoho prekvapuje. Nás to neprekvapuje. A taktiež trošku ma prekvapilo, alebo by som povedal, dosť ma prekvapilo, že je výrazný rozdiel, áno, zaočkovaní výrazne menej šíria tento vírus, čo je prirodzené, pretože majú v sebe protilátky. Ako dobre vieme, protilátky sú protilátky, preto sú protilátky, lebo sú protilátky, čiže bojujú proti vírusu. Človek, ktorý protilátky nemá čím bojovať proti tomuto vírusu. Občania Slovenskej republiky budú celý rok platiť tú istú cenu. Z hľadiska plynu aj z hľadiska elektriny, tak je, ako je to aj teraz, akurát, že teda v inej výške. Som chodila s tým štátnym autom, ako by som to povedala, no, štátne auto. Takže vás vozila štátna limuzína k Borisovi Kollárovi, normálne ako šéfa parlamentu limuzínu vám poslal? Áno, aj som veľakrát som ich čakala v aute. Potom, keď sme sa niekam ponáhľali, tak zapli majaky. Dokonca o tom je aj video, kde ma drží za ruku. Máte video, ako idete na majakoch v štátnej limuzíne? Ale je to iba kúsok, ale... Je to taká sekvencia, hej? Predne rotovali 600 a teraz dali 1000. Predne rotovali 600 a teraz... Znamená, že aj keď idete na plaváreň, potrebujete plavky. Keď chcete ísť do reštaurácie, musíte byť jednoducho zaočkovaní. Pani poslankyňa, aká je aktuálna efektívna daňová sadzba pri výbere DPH? Povedzte mi. Viete? Mne kladie odpovede pán moderátor. Viete, Nech sa páči. Nech sa páči. Je momentálne. Takže poďme na divácké otázky. Peter, či vie, na pani Remišovú, či vie, aká výška DPH u nás je? Samozrejme. Aká? No, to je dobrá otázka. 21%. Jozef, či sa už pani Remišová doučila výšky základných sadzieb, ako napríklad DPH? No, využijem to na daňovú reformu. Podarilo sa nám do daňovej reformy presadiť niektoré dôležité veci, ktoré považujeme za správne, to v prvom rade. Odpoveď? Tak, neviem, ja mám v hlave musím držať dosť čísel z eurofondov, takže hádam mi diváci odpustia. Takže aká je to DPHčka? Pán Kovačič, na budúce, keď budete robiť vedomostný kvíz, môžete ma zavolať, ale teraz... Neviete?
Nebudem vám odpovedať ani teraz, ani na budúce. Ďakujem. Čiže Robert Fico. Dobre, posúďme sa ďalej. Pani Remišová, ako si podľa vás budeme pamätať túto vládu? To ešte zďaleka nie je záver. Dobre. Ty veríš Matovičovi? Nikdy ma nepodviedol. Verím. Ďakujem. Žiadne medzirezortné pripomienkové konanie nebolo. Malo to dopad na rozpočet, dosť podstatný dopad na rozpočet. Hlasoval za to Smer, Hlas, pokrytci, SAS, pokrytci, aj Oľano, a ja som za to hlasovala.